Dobre, super, tak poďme na to. Um, Najprv tam také krátke intro, hej, že čo vlastne delay je, to verím, že mnohí z vás viete, čo je delay ako taký, hej, je to vlastne efekt, ktorý opakuje určitý zdroj zvuku podľa toho, ako si ho nastavíme, hej. Opakuje ho väčšinou, častokrát nastavenie je práve týchto 1.16, 1.8, 1.4, možno 1.2 a vlastne toto vychádza ako zlomok toho času, ktorý je nastavený ako BPM v skladbe. A to je taká prvá dôležitá vec, ktorú potrebujeme vedieť, respektíve mať nastavenú, a to je mať synchronizované BPM v dávku, mať nastavené správne BPM. Takže to je tá prvá vec. Pokiaľ to nie je nastavené, tak to samozrejme nebude triafať tie správne mriežky a môže to spôsobiť viac škody ako užitku. A to častokrát rieši, respektíve obchádza toto nastavenie cez time, kde nastavujeme už priamo samotný čas toho odrazu v milisekundách. Hej. Takže pokiaľ náhodou nepoznáme BPM skladby, tak a chcem to spraviť od ucha, tak toto je tá cesta, že si vieme nastaviť takto podľa milisekúnd. Zároveň je to spôsob, ako nastaviť určité špecifické druhy delayu, ktorý nesynchronizuje podľa času. Ešte sa k nemu vrátime. Je to tzv. Slap back delay. Možno ste sa s tým už stretli a je to taký veľmi špecifický, povedal by som až taký rockový druh delayu, ktorý nesynchronizuje podľa BPM-ka, ale podľa času. Takže to je druhý spôsob, ako to synchronizovať. Takže máme tu čas a máme tu milisekundy. Hej. A tento čas teda čas a milisekundy. Čas myslíme do mriežky 1.16, 1.18, 1.32. A pokiaľ sa bavíme o tejto mriežke, tak tu máme ešte ďalšie druhy, ktoré väčšinou majú aj ostatné delaye, nielen tento Ecoboy. A to sú Note, to sú také tie štandardné, ako keď to nasekám do playlistu v dávku, ako podľa tých nôt, čiže úplne presne. A potom mám také tie posunuté, čo sú tzv. Dotted delay a triplets. Hej. Keď máte nejakú takú hudobnú teóriu, tak triplets poznáte, hej, to je takýto nepresnejší, respektíve hej, taký ten nepresný spôsob, no, nie je vlastne presný muzikálne, ale je to, keď chceme napchať vlastne tri také tie noty namiesto tých dvoch, hej. Mohol by som to napodobniť, ale nesnelo mi to teraz veľmi dobre. Každopádne je to muzikálne, je to presné, ale je to netypické, hej, nie je to presné na tú mriežku. Takže niekedy funguje fajn aj triples, niekedy dot, niekedy note. Áno, Marian píše, že triola, to je presne ončo. Čiže triplety sú trioly a vie to niekedy splniť ten účel. A nie len vtedy, pokiaľ je použité v stope niečo nahraté v triole, samotný delay môže fungovať v triole a môže to byť ončo. Takže to je ten synchronizovaný druh delayu a v princípe vždy záleží od toho kontextu, hej. Takže ja dneska ukážem čo najviac kontextov, ako viem, ako môžem a verím, že si z neho potom budete vedieť syntetizovať tie vedomosti, tie informácie do vlastných trackov. Ďalšie z nastavení, čo pri delay bežne máme, pri delay, sú tieto dry and wet, hej, to je klasika, proste dry znamená pôvodný signál, wet znamená iba delay. To verím, že nie je žiadna novinka. Potom máme nastavenú tú dĺžku toho delayu, teda ten čas, ktorý trvá, kým sa odrazí ďalší odraz toho zvuku. Čiže od tých najrýchlejších až po tie najpomalšie. To sme sa o tomto bavili teraz. Potom tu máme tzv. Feedback, čo je veľmi dôležité nastavenie a všímam si, že dosť málo používané. A tento feedback dokáže veľmi krásnym spôsobom ovládať, že ako dlho ten delay doznieva. Hej, čiže vlastne to je jednoducho povedané, ako dlho ten delay bude znieť. Samozrejme dá sa to definovať podľa manuálu, hej, že to je vlastne taká spätná väzba, ako sa ten delay krmí, ale vo výsledku vždy to ovplyvňuje to, že ako dlho to bude doznievať. Či mi odznie napríklad 1 alebo 2 odrazy, či mi odznie 3 odrazy, 4, 5 alebo kľudne aj 30 odrazov a bude to stále loopovať ďalej. Hej, ukážeme si to tiež na ukážkach, takže taký dosť nevyužitý spôsob, ako spraviť ten delay taký prítomnejší, o tom si ešte povieme viacej, prípadne ako to automatizovať v určitých momentoch skladby, tiež veľmi, veľmi užitočná vec.
A ešte jedna vec, na ktorú by som chcel upriamiť pozornosť predtým, než sa pustíme do samotných algoritmov, sú tzv. Low cut a high cut. Verím, že tí, čo ste sa zúčastnili prvého workshopu, tak to už dobre poznáte, hej, vlastne ide o orezanie samotného odrazu toho delayu. To znamená, že pôvodný zvuk bude takýto neovplyvnený a tie zvuky, čo prejdú delayom, budú oseknuté. Čiže low cut vlastne nastavujeme, ako to sekneme zo spodu, a high cut nastavujeme, ako to osekneme z hora. Možno ti napadne otázka, prečo by som to robil. Hej? A odpoveď je, že to dokáže veľmi výrazne zlepšiť čitateľnosť tohto delayu. Hej? Pretože keď skopierujem nejaký zvuk, hej, doslova, že idem si teraz zahrať na delay, že budem kopírovať napríklad tento dozvuk gitary takto za sebou, tak vlastne je to veľmi surové, hej, ale keby som tieto odrazy spravil do takéhoto low cutu, respektíve aj high cutu, low cutu, poďme si to len tak na ukážku ukázať, že tieto odrazy dám do tohto, tak už to znie inak, hej, už to dodáva tomu delayu takú trošku hĺbku, že mám pocit, že tuto niekde je ten originálny zvuk a ten odraz je niekde v pozadí, hej. Tu sa bavíme o tom proximity efekte, ktorý sme spomínali pri prvom workshope a to znamená, že čím ďalej je zvuk od nás umiestnený, tak tým viacej je oseknutý zo spodu a z hora. Môžete si to niekedy vyskúšať, keď budete s ľuďmi v miestnosti, že ako na vás bude niečo hovoriť a zavriete oči, tak vlastne čím ďalej ten človek pôjde, tak tým viacej bude počuť jasné odraz miestnosti, ako keby stúpa ten wet pomer, ale zároveň ako keby niekto orezával toho človeka zo spodu, že mu klesajú spodky, aj proximity effect a klesajú mu výšky. Čiže de facto, keď ten človek úplne naďalej, tak je takto oseknutý. Takže to je vlastne spôsob, ako oddeliť tie delaye trošku od toho originálneho zvuku a vytvoriť tam taký dojem priestoru. Hej, vlastne taký ten dojem predozadného priestoru, že čo je vpredu, čo je vzadu. Takže veľmi dôležitá vec v rámci delayu je používať a pracovať s týmito low cutmi a high cutmi. Zároveň chcem povedať, že to má aj čistiaci efekt, pretože ten delay, keď si pustíme taký ten môj manuálny, čo som teraz nasekal, tak vlastne je to také dosť špinavé, hej, akože počujem tam tie frekvencie na stredoch, také tie rezonancie a tie sa kopírujú aj cez delay. Výhodou delaya, ktorý je takto oseknutý, je, že nič také tam nie je, hej, skôr si to pustiť. Hej, čiže berie menej miesta v priestore, hej, takže veľmi užitočná vec a týmto si vlastne získame. Marian píše, no, že ak počujem manželku veľmi oseknú, tak vtedy je to OK. No hej, ako vtedy je ďaleko od teba, hej. Je to vlastne tak, ako máme nakodované naše mozgy, že čím je niekto ďalej, tak vlastne vďaka tomu počujeme, či je niekto blízko alebo ďaleko, takže. No, takže tak. Každopádne, vrátim sa k tomu osekávaniu, tak to je vlastne tá vec, čo by som osobne v delay použil viacej a všeobecne sledujem, že sa nepoužíva až tak často pri používaní delayov. A toto by som chcel ako priniesť túto praktiku. A ukážem si dneska viacej na konkrétnych ukážkach. A potom je to ešte posledné nastavenie, ktoré majú tieto analogové delaye, hej, či je to už Ecoboy, či je to už D16 Repeater, to sú moje dva obľúbené delaye, ktoré používam momentálne najviacej. Tu si asi vybrať takto tie algoritmy, tak to sú tie nelinearity, hej. Čo si pamätáme z minulého workshopu o saturácii, tak toto je vlastne delay, ktorý má v sebe už integrovanú saturáciu a dokáže vysaturovať ten signál, čo sa odráža. Takže o to dôležitejšie je vlastne to, že má v sebe aj tento filter, pretože ako sme si minulý týždeň ukázali, tak tie nasaturované signály naberú takú hmotu, hej, naberú takú plnosť a to by mohlo spôsobiť, že ten delay vlastne by mohol mať viacej hmoty, ako má pôvodný signál. To nechceme, my naopak chceme to zmenšiť, tú hmotu toho odrazu a preto je super, že to vieme potom oseknúť. Čiže nasaturujeme to, potom to osekneme, posunieme to dozadu do mixu a týmto už vytvárame takú tú pridanú hodnotu v tom mixe.
Hej, to je tá pridaná hodnota, ktorú už ďaleko presahuje taký ten obyčajný delay, ktorý si predstavíme, že však je to len nejaká opakovačka toho zvuku pôvodného, ale nie je. Hej, ako si potom ukážeme, tak je to oveľa, oveľa viacej. A je to aj vďaka týmto modulom saturácie, ktoré sú integrované v tomto delay. Potom si ukážeme viacej, že ako to presne znie. Máme tu studio tape, máme tu plex, máme tu space, máme tu ambient transmitter, čo vlastne emuluje určité hardware analogové mašiny, ktoré majú nejakým spôsobom vykrivenú frekvenčnú odozvu. Možno máš nejaký iný delay, hej, napríklad Henry píše, že používa H delay od Waves alebo FabFilter Timeless. Áno, osobne poznám FabFilter Timeless, ten som používal svojho času, keď som produkoval elektroniku hlavne. A ten má napríklad vynikajúce možnosti modulácie, hej, že tam si to vlastne vieme sami vytvoriť tie nelinearity a je tam kopec možností, takže určite aj tieto sú perfektné. Ja pre dnešok používam také tie analógové, také tie veľmi jednoducho nastaviteľné, hej, som mohol takto demonstrovať tie možnosti. Každopádne je to tak, hej, je ich tam akože viac a sú super, aj tie HDLI Timeless. Takže späť k tým modulom, hej, čiže máme tu viacero možností nastavenia tých nelinearít a osobne odporúčam používať všetky, ako je to fakt také obohatenie toho zvuku. Je to v podstate ako by som saturoval svoj mix, ale nie priamo na stope, ale saturujem také tie tiene v tom mixe. A už nemusíme čas sa pustiť k tomu konkrétnemu, čo to spraví s tým zvukom. A ja osobne som si na to vybral sample, ešte predtým, sme sa spojili takto naživo, tak ja som ešte išiel do Abletonu a tam som išiel do knižnice zvukov a tam si to priamo zahral, vyexportoval, pretože som zistil, že je fakt problém zohnať nejaký sample gitary, nejaký elektronický alebo nejaký všeobecne, ktorý nie je nadelejovaný a ktorý je čistý a na ktorom si môžem ukázať delay. Ono to má svoj dôvod a ten je vlastne práve tá zaujímavosť toho zvuku. Hej, že vlastne delay natoľko zaujímavní ten zvuk, že vlastne bez toho sa už pomaly tie zvuky ani nepredávajú. Takže mám to, podarilo sa to, našiel som zvuk, ktorý znie takto čisto. Ešte otvorím okienko, ktoré som si takto zavrel. Ešte to popresúvam, aby som tu mal priestor a môžem sa pustiť do delayovania. Takže pustíme si najprv tento čistý zvuk. Hej. Ja povypínam všetky tieto delaye, ktoré tu mám a pustíme si, ako to znie čisto. A je taká vzácna nahrávka gitary, ktorá nemá na sebe nič. A ja som sa tu rozhodol spraviť delaye viacerými spôsobmi. Hej. To je prvá vec, že častokrát sa stretávam, že dám si jeden delay a to mi stačí. Hej. Že mám tam nejaký delay a mám delay na čo dávať dva. Hej. A častokrát vnímam tento prístup pri audiu, ale tam sa mi ľúbi jeden taký ten citát, čo povedal Steven Slade, že vlastne môžeš tam toho dať viacej, že kľudne aj 6 rovnakých efektov za sebou, nejak inak nastavených, že nepríde za tebou žiadna audiopolícia ani nič podobné, že používaš strašne veľa efektov, proste tam je to absolútne slobodné. Takže žiadna audiopolícia nepríde, môžem si dať delayov koľko chcem a ja osobne som veľký fanúšik vrstvenia delayov, kde si pridám každým delayom niečo iné. Vytváram také tie rôzne vrstvy, takú rôznu hustotu a ono to bude veľmi pekne fungovať, keď každý bude mať svoju rolu. Každý spraví niečo iné, hej, v tomto setupe. A tento prvý som si vybral 1.16-kový, ktorý bude vytvárať taký ten pocit priestoru. Takmer ako reverb, hej, len s tým, že vlastne to nebude reverb a poďme si to rovno pustiť. Takže poďme na tento prvé nastavenie. Poďme na to prvé nastavenie toho delayu. Čiže prvý delay, ktorý tu máme. Super, Henry to počuje, píše už, že to je krásne stereo a my si teraz rozložíme, že ktorý robí čo. Hej, takže začneme tento prvým, takže najprv to pustím bez toho delayu ešte raz. Super, takže to je to čisté, teraz zapnem tento 16-kový delay. Bez.
Hej, čiže tento vytvára taký ten ako keby reverb. Hej, nie je to úplne, že reverb, je to skôr taký pocit priestoru. A možno ti napadne otázka, prečo vlastne tam je tam reverb namiesto tohto. A ten dôvod je ten, že áno, kytárka je trošku naľavo, Henry píše, a je to tak, je trošku napanovaná naľavo. To je normálne. Áno, čiže vlastne prečo nepoužiť reverb vlastne namiesto tohto? A odpoveď je, že áno, reverb by pomohol tiež dať ten priestor, ale ten reverb ako taký je veľmi komplexná simulácia miestnosti. Hej, zahrania to veľmi veľa nelinearít a v takomto prípade to vie spôsobiť aj ľahšie takéto zašpinenie toho mixu. Hej, vie to spôsobiť ten mat. A všeobecne som si všimol, že je veľmi efektívne vytvoriť tam taký ten ilúziu toho priestoru cez ten delay, je trošku taký malý ambience a potom to doťuknúť tým reverbom. Hej. A všimol som si, že vďaka tomu mám pocit, že tam mám viacej reverbu, ale reálne je ho tam menej a vďaka tomu je ten mix taký čistejší. Hej. To je veľmi taký zaujímavý trik, pomaly by som povedal až taký cheat, že ako vlastne dosiahnuť taký ten efekt priestoru bez toho, aby som tam sypal abnormálne množstva reverbu. Takže to je taký ten prvý delay, ktorý tu máme, taký ten pocit toho priestoru, takže dám to ešte raz pred a po a potom sem prihodím ďalší delay, ktorý bude 1/8, toto bola 1/16, teraz prihodím 1/8 a ešte to je také dobre si všimnúť, že tu mám taký ten mode normal, wide a ping-pong. Je vlastne šírka toho delayu. Ten normal je vlastne niekde uprostred, ten wide je taký do strán a ping-pong je vlastne absolútne po bokoch stereo. Hej, to doslova ping-ponguje medzi ľavou a pravou. To je vlastne tá korelácia 0. Takže mám takto ponastavované, že každý má svoju rolu, takže zapnem to teraz ešte raz čisté, potom zapnem 1/16, potom 1/8 a pozrieme si rozdiel. Zapínam 16. A zapínam 1/8. Trošku vyťahnem viac, aby si počul, čo presne robí so zvukom. To je taký ten viditeľný priznaný delay. Hej, ten prvý je taký, že vytvára skôr taký ambience. Až taký výškový a toto vytvára skôr taký priznaný delay, ktorý je taký trošku stredovejší. Hej? Čiže dokopy to znie takto. A na konci som to dorazil takýmto 1/4 delayom, veľmi, veľmi tichúčkým. Ten prvý bol vlastne, mal 20% cca toho drive, ten druhý mal 12,5% a ten posledný má iba 3,5% wet. Takže tam fakt len taký na pocit. Hej, takže zapnem ho a poďme si ho všimnúť.